priletel náhle a priniesol novinu. Život hneď dostal sa na inú rovinu. Uverí niekto, že anjel bol skutočný skôr, ako skrytý plán sa aj uskutoční? Línie lejú sa, stretnú sa v strede. Život už nebude o ľudskej biede. Do perspektívy sa Boží lúč miesi, v strede je Mesiáš. A čo ty? Kde si? Línie lejú sa. Línie lejú sa. Línie lejú sa. Línie lejú sa. Línie príbehov stretnú sa v prieniku. Po jasnom Fiat už nebude úniku. Keď áno, hovoríš na výzvy aj ty sám. Tvoj príbeh rozlieva optiku anjela. Línie lejú sa, stretnú sa v strede. Život už nebude o ľudskej biede. Do perspektívy sa Boží lúč miesi, v strede je Mesiáš. A čo ty? Kde si? V strede je Mesiáš. A čo ty? Kde si?